Zabil ju Blesk? Je to tak. Áno, pani sudkyňa už je s našim pánom. Pane Bože, ale to je strašné. Pane Bože, dokedy tu stvrdneme? A kde sú peniaze? Vraj asi na polícii. Keď sa jej to stalo, bol pri nej Julo. Julo? Ten blbec presne vie, kedy a kde sa objaviť a všetko pokaziť. Ale Emil s Lidkou šli zistiť, či by sa nedostali ku kufriku. Emil? Pane Bože, ten babrák sa skôr stratí, než dôjde k peniazom. Ale ako sa teda dostaneme von? Neboj sa, vždy som niečo vymyslela. Vymyslím aj teraz. Otec Bohuš, nezabudli ste si niečo? Zorka, ja už nie som Bohuš. Teda, Bohuš som. Bohuš som, nie som otec. Lebo... Lebo? Tak zdôverte sa nám. Ak už nemôžete vyspovedať vy nás, tak vyspovedáme my vás. Zorka, ja som sa rozhodol, že požiadam biskupa, aby ma uvoľnil z kňazskej služby. Kvôli Ivanke. Lebo ja ju... Pane Bože, budeme my niekedy nejaká normálna rodina?